Thank you. Yeah, boy. Yeah, boy. Dobrý den, jak to doma? Zkusíme sniperkou, že? Pif, paf, puf, dobře, tak nič. To co je toto tu? To já nevím, s tou zbraní střílet. Prostě toto ne, já to že tak. Já se na celý Fortnite. No ty to hru už nezavřeš nikdy. To co je toto, má tu zničí typek, já to nejdem hrát, já se na celý Fortnite s Bohem. Mě to nejdem hrát. Hold up. Tak, čo ľudia, pýtam vás, mám nové videa a toto video bude z hry Fortnite. Ja viem, nečekané, úplne na mojom kanáli akože, hej. Ale nič, proste, nudil som sa, tak nemal som čo natočiť, tak natočím Fortnite. Možno prídu nejaké odbery, možno odídu odbery. To neviem. To uvidím, keď natočím toto video a vydám ho. No a nejdem to ďalej zdržovať. A ešte jedna informácia, čo som počul, a ešte som videl na vlastné oči. Tak, viacej ako 50% nemá u mňa odber. Tak šmykaj ho ten odber tam stlačiť, tam dole červené tlačítko odoberať alebo subscribe alebo neviem čo tam máte vy. Pekne ho tam krásne stlačte, je to zadarmo, ale na tým aj trošku podporíte, hej, budem moc rád. Chcem dosiahnuť ešte tých 100 odberov a za 100 odberov môžem spraviť nejaký špeciál alebo nejakú súťaž alebo niečo proste, spraviť niečo súťaž alebo nejaký špeciál, to môžete vy napísať do komentárov. No nie, to ďalej zdržovať, ale poďme radšej na video. Akože do hry už, no. A poďme asi solička a uvidíme sa v hre. No, takže už sme v hre. A chcem ešte všimnúť proste, že mám takýto skin. Neviem, či hrávate vy tento Fortnite, vôbec neviem, či to hrávate. Ak to hrávate, tak si ma pridajte. Tu hore vám niekde vyskočí na obrazovke môj nick. Tak si ma môžete pridať, môžeme nejaký spolu zahrať a natočiť video alebo niečo také. No a tento skin, čo vidíte, tak keď ste hrali turnaj a dali ste 10 bodov, tak vám Fortnite giftnul skin. No a ja som dal cez 10 bodov, tak mám tento skin. Jabočníka, nejaký jabočník alebo jabočák, ja neviem, ako mám volať. A my si pojedeme padnúť do Dirty Dogs. Uvidíme, či nás tam zabijú, alebo nezabijú, no. A ak by si chceli vedieť, ja akože v tomto Fortnite úplne nie som nejaký dobrý, hej. Tak to si, ja mám nejaké šťastie, mne padla snajperka, až legendárna. Ty koky. A môžete mi napísať do komentárov, jak sa vám páči tento update. Táto sezóna nová, čo tu pridali. Podľa mňa vracajú, asi chcú vrátiť všetky zbranie, čo boli v minulejších sezónach, alebo minulých sezónach, čo boli. Tak chcú asi vrátiť zbranie naspäť. To tak vyzerá. Tak keby ich vrátili, to by bolo mega. Lebo už vrátili nejaké tie zbranie do hry, tak uvidíme, necháme sa prekvapiť, čo vymyslí Fortnite na budúce. Aj si uviem, že to bude česta. No a ja som retard. Ja som to zničil, no tam bola česta. Dobre, asi tam míčka. Neviem, či sa mám použiť čak special, ale ja ich použijem. Kašlem, použijem. Mám takto do inventára a môžem ísť prehľadávať domčeky nejaké. Ajajaj, mám tu typka. Ajajaj. Už ťa vidím.
No, a ja som ten ubak. Ja skapem. Ja skapem. No, ja som skapal, ja som. Ja som taký grablavý v tom. Ja som retardovaný. OK, už som v ďalšej hre a... Čo som zabudol povedať, tak asi... No, tak asi. Čo som zabudol povedať, tak... Toto video bude akože aj test na nový mikrofón, čo som unboxoval vo videu. Viem, nedali ste tam ešte toľko lajkov, ale ja to robím takto proste, že pretočím si video a aj tak ho vydám. Aby ste mali čo sledovať. Poďme do Sweety sem. Dúfam, že sa nám pošťastí teraz, že to vyhrám. Ty vole, haló, ja som nejaký nubák. More. Čo tu máme za zbranie? Nejaké zbranie, prosím. Prosím, nejaké zbranie, zbranie, rýchlo. Tam je typek. Ako zabijem, tak ja som pán. Prosím, vytvoj free kill. Mám free kill. Konečne, ty koľko som nekoho zagol. A zase to som akože nečakal, že mi akože nič neubere. S kým sa fajta ten typek? Tam je, aha. No. Ne. Môj aim is sreep, ty kokos. No, kde je? Aha, tam je. Ty vole, som slepý ako oni. Kde je? A tam je. Free kill? Yeah, boy. Yeah, boy! Free kill, easy. Naposledný náboj. To bolo čo akože? To s kým sa zahrávali ako vždy za zipsia? Je najprv vylutovať tieto domy. Ty vole, to budú hejty, neviem, v tých komentároch. No v tých komentároch budete písať, aký som nubák proste. A skúsim zhodnúť toto video nejak zeditovať, aby pre vás nebolo také nudné. No viem, že až tak na moje videa sa nekúkajte tak dlho. A viac ako 50 ľudí, alebo viac ako 50% z vás sa nekúka, no, nemá odber zaškrtnúť si na moje videa, ale kúka sa na moje videa. Tak prosím ľudia, napravte to. Ďakujem. A toto je čo? To čo je za zbraň? To som nikde nevidel v Fortnite. Lebo ten Fortnite hrám proste od minulej sezóny. A túto zbraň som ešte nevidel. Dobrý je, niekto doma? Dobre, nikto nie je doma. Tak ja idem. Ja sa tam poviem asi schovať a budem tak kempiť. To bude asi najlepšie. Že tu budem kempiť jak retardovaný, jak slabý. OK, zatiaľ nikto nejde. Tak ja jem asi preč. Ja poviem preč, normálne na frelku poviem preč z toho domu. To sú nejaké biodíky. A ja potrebujem matro, čím budem stavať? Potrebujem matro. Tunik, ajajaj. Ajajaj. Nejaký zlý chlapec tu ide. Skúsime snajperkou, že... Pif, paf. Puf, dobre, tak nič.
Nejde mi již robit takéžho pif-pap-puf, lebo ma zabije, já to už vidím. No a už ma chce zabít, já? Ne, ne, ne. Já jsem taky Janko, který tu boje za stromčekom. A už je po mně. Kristušácká dolina, to čo je toto tu? Toto ne je dobré. Já jsem Janko a Marienka, pomoc. No já skápem, já jsem mrtvý. Já jsem dead. Já jsem kaput. Ale 23 damage dole. Ty vole. Šťastkar. Musím tryhardiť trošku. Ne. Žádná helikoptera nepojde po mně. Ne. To zkusíš. Chlapec. To čo je toto tu? To je nevím, co zbraňu střílet. Prostě toto ne... Já to žijem tak. Já se na celý Fortnite. No toto hru už nezapřím nikdy. To čo je toto? Má tu zničit týpek. Já to nejdem hrát. Já se na celý Fortnite s Bohom. Mě to nejde hrát.